Takže čaute ľudia, volám sa Swensen a vítam vás pri prvom parte z hry Geometry Dash World. Rád by som dneska prešiel aspoň tie 2 levely, lebo toto je, alebo aj to je, lebo toto je prvé, no pozerajte, takto by sme si začali na pohodku, trošku, pardon za to lamáčenie. Neviem, prečo je tu ten obraz taký dementný. No ja tu nejak zdechinám. A idem tak. No ľudia, dlho som to nehral, takže sa nedivte, keď to tu budem lamiť jak taká lama. Pardon za ten obrázok, neviem, že čo to je za ale nejak rýchlo to ide, čo sa mi celkom páči. Neukazuje mi to progres, ale to nevadí. Neviem, prečo je ten obrázok taký hrozný. Dobre, už sa to trošku zlepšilo. A dám si to sem hore. A ideme hrať. Ja som dal R3, ospravedlňujem sa, tu si tam aj progress bar. A ideme na tu druhý level, beast mode. Tu už je aj toto odráž. Tu sú a reklama. Pochopíte to? Takže takto by som to spravil, aj takto. A pozrite. Tu sú tieto odrážacie vecičky ako toto. A toto tu na nemôžeme, lebo tam boli aj pichujače. Tak by ma to dalo rovno do pichujačov. Neviem, prečo to hrám bez hudbičky. Tak. Áno. Poďme si to zahrať. No. Nejak nám to nejde. Joj. Ups. Ľudia, neviem, či dáme tie 2 levely. Neviem vôbec. Ale toto bude taký 2-3 minútkový part. V každom parte dáme 2 levely. No, ľudia, neviem, či to dáme dneska ešte. Ale niečo ste jasné, že to dáme. Veď nie sme nubovia. No nič. Vypínam hudbičku. A ideme ďalej. Hop, hop. No poďme. Dáme tento level. Veríte mi ľudia? Veríte? Kebyže viem, ako sa dávajú anketky, tak dám tú anketu. Veríte mi? Už to musíme dať ľudia. Nie sme takí núbovia. Toto je úplne easy level, iba druhý. Niekedy som prešiel aj celú hru. Tak prečo nie zase? Ľudia, nejak nám to fakt dneska nejde. Povedzte mi, prečo som taký núbko? Povedzte mi, prečo? Akože kľudne by som si zahral aj skutočnú verziu. Za peniaze, len ja si nemôžem kúpiť, lebo som sa budol spomenúť, mám iba 9 rokov. Už ma tento level fakt štve. Neviem, koľko pokusov mi to ešte bude trvať. Lebo toto je úplne easy level. Len ho neviem dať, bo som noob. Ale nečastie už nám to ide, pozerajte, ako na pána to dávam. Poď. Yes, dal som triple. No. Ľudia, dáme to. Yes! A týmto by som ukončil dnešný part. Ospravedlňujem sa, že iba ten 4,5 minútky, ale tak čaute ľudia, zdraví vás Swensen a čuste.